Tak Baníkovci, ani neviem, kde mám začať, pretože odkedy som tu prišiel, tak cítim sa tu ako doma. Všetci ste ma prijali ako do jednej veľkej rodiny, mňa a moju rodinu okolo, takže všetci sme sa tu cítili skvele. Som rád za všetky momenty, za všetky chvíle, ktoré sa tu stali, ktoré sme spolu prežili a nesmierne si to vážim a ja verím, že sa nevidíme naposledy, ale do budúcna zostaneme v kontakte a kto vie, môžem sa to aj vrátiť, takže určite by som bol za to rád a tieto 2 roky mi dali neskutočne moc. Vlastne ma naštartovali do tej veľkej kariéry, ktorú dúfam, že budem mať a za všetko vďačím vám, celému Baníku, celému realizačnému týmu, všetkým chalanom okolo mňa, ktorí tu boli, ktorí tu sú so mnou a hlavne vám, fanúšikom, pretože s vami sa cítime ako jedna veľká rodina a pomáhali ste nám aj v ťažkých aj v tých dobrých chvíľach, takže nesmierne si to vážime a ešte raz by som vám všetkým chcel poďakovať za všetko, čo sme tu spolu prežili. Ten Hrubat.